Ako vyzerá najjužnejší bod Slovenska? Kde sú tieto čarokrásne mušľové pláže? Opekačka na ostrove a ako sme konečne dorazili do cieľa? To všetko a ešte viac už dnes. Včera podvečer sme sa doplavili až na túto úžasnú pieskovú pláž na Váhu, kúsok od Komárna. Váh je v tejto časti korigovaný granitovými kameňmi, ale tam, kde sa tieto kamene nenachádzajú, môžete vidieť prírodzené pieskové pláže, ako je táto. Máte pocit, že ste niekde pri mori. My sme si tu spravili oheň, najedli sa, spravili si príjemnú večeru po veľmi ťažkom pádlovaní, kedy sme prešli okolo 30 kilometrov. Sme usedení z drevených lavičiek a hlavne nemáme možnosť si dať deň pauzu. Chceli by sme to do piatka všetko splaviť, uvidíme, ako naše sily budú zvládať túto cestu. A zaujímavosťou je, že večer sme počuli bobra, našli sme aj stopy a vyzerá to tak, že prišiel aj s mladým. Pobytové znaky bobra, ako je napríklad objedená kôra na stromoch alebo obhrízené halúsky. Tešíme sa na Dunaj, ktorý by mal zase ponúknuť štrkové lavice, čiže namiesto týchto pieskových pláží tam budú štrkové. Pred nami, v diaľke tam, kde ukazujem s pádlom, sa nachádza sútok Váhu a Veľkého Dunaja. Dúfame, že bude Veľký Dunaj trocha rýchlejší, lebo pred nami nás čaká ešte celkom dlhá cesta. Takže držte nám palce a vidíme sa čoskoro. Ako som sľúbil, tak na Dunaji nás čaká množstvo prírodných štrkových pláží, ktoré sú dokonca posiaté mušľami. Ani odísť sa nám z tak malebného miesta nechce. Sme uchvátení, že taká plážová krása sa nachádza u nás na Slovensku. Cesta je však dlhá, musíme ísť ďalej, takže posledný kúpeľ a na palubu. Dostali sme sa až na najjužnejší bod Slovenskej republiky, priamo v obci Patínce, blízko maďarskej hranice. Je to úžasný pocit. Naša expedícia pokračuje už len pár kilometrov a sme v cieli. Najjužnejší bod Slovenskej republiky, Dolany. Ľahšie ako ten najvyšší, ktorý určite zostáva v našom talóne a môžeme povedať, že je tu naozaj a naozaj teplo. Opäť sa hlásime s naším lodným denníkom. Dnes sme si riadne zamakali a dostali sme sa až ku Štúrovu, ktoré je v diaľke vidno, teda viacej je vidno Ostriomskú baziliku a blízku Burdu pohorie. Ale povedali sme si, že už je to nad naše sily a do cieľa, do Chľaby, na hranicu Slovenska a Maďarska dorazíme zajtra. Dnes si dávame takúto exotickú prestávku. Vyzerá to tu naozaj ako na nejakom opustenom ostrove v Ázii, čiže sme veľmi radi. Máme krásny výhľad so západom slnka na baziliku, v pozadí celý tento obrovský tok, len zlomok toho, čo sme dnes museli spádlovať, ale zvládli sme to. Posledná časť cesty pred nami, posledných asi 6 kilometrov, kedy dojdeme na
hranice s Maďarskom, kde oficiálne naša veľká rieka Dunaj už nebude viacej na Slovensku. Toto je to miesto. Konečne, mám nervy extrémne. Už chcem proste vystúpiť. Ale toto je to miesto. Čo cítime, sa nedá slovami opísať. Sme zničení, no zároveň šťastní a vďační, že sme mohli v zdraví prežiť našu expedíciu, poznať okúzľujúcu prírodu lúžneho Slovenska a zažiť život na divoko. Odnášame si nádherné zážitky a spomienky, ktoré v našich dušiach dobrodruhov ostanú na veky. Už teraz sa tešíme na nové výzvy, ktoré nám rekordy prinesú. Poteší nás, ak budete sledovať a zdieľať našu stránku, pretože spolu môžeme tvoriť viac. A dovtedy ahoj, ako sa zdravia vodáci. Utrpenie ešte nekončí. Práve sa zo Sepu v Maďarsku plavčíme so všetkými vecami, ktoré sú fakt ťažké. Hlavne ten gumotex na chrbte a tento ruksák. Takže ešte nie sme stále v cieli, ty vole.